Dneska nebuď tým, čo to vypočuješ. Ale dneska si povedz, že som tu preto, aby som dneska ja niečo získal do svojho života. Toto nám ponúka Ježiš. Vidíte, čítala som list, že ako ťa Ježiš miluje, že ako otvára náruč pre teba. On nechce, aby si zahynul. A preto hovorí dnes, bratu, sestro, začni nový život. Život s Ježišom Kristom. Aj keď si utrápený, Ježiš pozná tvoje trápenie. Daj sa mu do ruky a on tvoj život bude riadiť. Tvoj život sa zmení. Tak jak som povedala, my môžeme vykročiť cestou inou. Hriech nemusí mať moc v našom živote, pretože Ježiš prišiel, aby zobral hriechy a trápenie. On tam na Golgotskom kríži vydobil spasenie pre teba a pre mňa. A z toho sa tiež, buď z toho šťastný, radostný. Nezáleží na tom, bratu, sestro, ako minulosť máš. Nezáleží, pretože dnes je nová šanca. Možno má strašnú minulosť. Možno, keď si pomyslíš, povieš si, že sa mi nechce ani žiť. Lebo mám také a také toto. Život môže začať. Ktorý z vás chcete dneska vykročiť na novú cestu? Viete, vidíte, dali ste ruky hore. Viete, kto to videl, že ste dali ruky hore? Nielen kazateľ, bo čo kazateľ vidí, je to kazateľ. Ale videl to Ježiš Kristus. A keď to on videl, tak na tú cestu aj poď, že by tá ruka, ktorá bola hore, bola naozaj pravdivá ruka. Že áno, páne, ja od dnešného dňa chcem vykročiť na novú cestu za tebou. Ja vám môžem povedať, že život s Kristom je nádherný, ktorý ešte nepoznáte Krista. Ktorý s ním ste ešte neprežili to tú takú nádhernú chvíľu. Ja vám poviem, že je to niečo úžasné. Hlavná vec, bratu, sestru,